Takže vítam vás do tohoto videa. Dneska sme tu s Emkou a s kamarátkou Adikou. Ona nemá na také ľudé ako Natáša, tak Natáša. Dobre, no. A dneska kamarátka Emka, určite ju poznáte, youtuberka, teraz robí vlasky. Aby bola krásna. No, ona vám ukáže návod, jak sa robí mostík z hora. A ja vás vyskúšam urobiť buď mlynské kolo, alebo tiež mostík z hora, ale tak, aby ste dali obidve ruky už tam. No, takže začína Emka, musí na chvíľu. Ako bude potreba, ako prvé sa bude potreba rozcvičiť. To treba pri každom, ale púkať si prsty nemusíte. Čo robíš? No, takže. Alebo keď viete, tak urobiť. Keďže neviem celú, ale nie. Tak ani ne. Proste, ale skúšajte sa aj prevrátiť na ľavú aj na pravú. A keď... Kúkajte na mňa! Jupidu! Ja viem, rozťap. No, postav sa. A keď to budete vlastne vedieť, tak si skúšajte napríklad opustil. A skúšajte sa aj vyhnúť. Niekedy to robte pomocou steny, lenže ja nejdem, lebo raz už mi tak pukla chrbát. Chrbtica vlastne a... No. Alebo pukol chrbát, keď to chcete chrbátom. A niekedy skúste to... Okay. A niekedy to skúšajte takto. Trošku nižšie staví. No, najdebil. Aj ty si. No a... Počkajte, na chvíľu zastaviť. No, takže musela som na chvíľu zastaviť. Takže ako? Teda je... Ja sa postavím. Takže toto by bolo všetko. No a... Ono tam tak nedrží. No a... Počkaj ešte. Čo robíš? Chcem to približiť na teba. Poď! Poď! Dobre, tak nič. No, takže ideme ešte... Ten mostík ideme ešte raz. Emka nám spieva! Tak čau, Aďa! Čau. A teraz ideme na ten most sľubovaný. Takže... Proste. Dobre, no teraz Emka bude dávať a ja vám ukážem mostík. Takže už sme tu, sme sa prihlásili. Dobre, tu. Toto tu nadaj. Dobre, aby ma bolo vidno. Tak, dobre. Idete tak a môžete ísť tak. Steli. Čo? Je potreba si rozcvičiť fáza 2. Rozcvičiť si aj nohy. A čo najviac sa prehnite dozadu. Rozcvičiť. Daj to na mňa. To dávaj na Aďu. Dobre, no som tu. Natáša. Prosím ťa, poď tu. Sa posuň. Tak. Tak. No. A idete. Dve ruky na očima. Idete tak. Keď neviete tak, to dajte najprv jednu ruku tak, jak Emka ukazovala. Tak. Ona nám tu robí DJ-a. Ukáž to, kto je? Nic. Dobre, Takže. A teraz ešte mám jeden. Idete tak. Ruky si držíte tu. A idete tak dozadu. A potom už doma rukami idete tak. Ale toto druhé, čo A stovka... teraz to tretie. Teraz to nám. Ty si tu na okno nedávala. Nie tu nadávala, ale na okno. No. Viete čo, ja si to tu nadáte položím. A si to položím tuda. No, takže idete tak. No. Uhne! A toto je tretie. Tu sa dá. A idete tak.
Chápete? Potom sa dvihnete a teraz A teraz ešte nárožte. No takže, už som ukazovala. Zobrať si 4 vankuše pod seba, tu na Dákedy, alebo knihu si budete čítať a hodinu budete aspoň tak. Potom každú hodinu alebo pol hodinu idete nižšie a sa naučíte rošiť. Pozrite, ja už to viem. Ukáž tady? Máš? Dobre, no. Takže ešte ideme MK, ale ja sa pri tomto videu ľúčim a ešte ide MK. No, No takže, ja sa pokúsim ten spôsob, čo Stelka. Ona vás chce pichnúť, ale ja som... Môžeš prosím. pozrite sa, co mám. Kto pozná Harley Quinn, nech dá like. A kto nepozná Harley Quinn, tak už dajte koment. Prosím. Díky. Takže idem ten spôsob, čo Stelka robí trošku nižšie. To sa pri gymnastikách stáva. Drobné chybičky a ona sa to určite naučí. No, čiže drobné chybičky, len jeho vlasy si zachytila. Povedz čau do kamery. A teraz idem obidvomi rukami, ale dávajte pozor, aby ste nedostali migrénu, pretože to strašne bolí. Teď si necháte trošku viacej hlavu dole. Počkaj, čo si mi hovorila v škole? Nič. Dominom. Poviem ti to poviem. Ona mi nadávala. Nenadávala ona. Nie, vôbec, ona teraz klame. Teraz hore. Daj hore. Dobre, tak toto sa jej nepodarilo. Ale, dobre, no. Takže MK. Ja už sa lučím a ahoj.